Ako na plácku level 3 a 4, plácka na zemi. Sadni si na vankúš. Nohy čo najviac naširoko. Prejdi do vzpriamenej pozícii. Držíme a užívame. Pri tomto leveli sa už dostávame na zem, ale s tým, že pod zadok si dáme vankúš alebo niečo vo výške aspoň 10 cm. Dbaj na to, aby si mal maximálne vystreté nohy. Vzpriamená pozícia. A nohy čo najviac naširoko. Štvrtým levelom je odstrániť vankúš, čo ale v úvode nebude veľmi príjemné, preto kľudne začíname s tým, že páže máme za chrbtom a postupne ich dávame preč, až kým sa komfortne nedostaneme do vzpriamenej pozície. Cieľom je dosiahnuť komfort v podobe žiadnych bolestí a sebavedomia byť v správnej pozícii.